Dnes sa pozrieme na priateľstvo Pátra Pia s jeho anielom strážnym, Ježišom a s Pánom Máriou, s ktorými vedie diskusie, dokonca aj v stave extázy. Ahojte, priatelia kanálu Po stopách Pátra Pia. Na tomto kanáli vám prinášame sériu krátkych príbehov zo života nášho veľkého svätca Pátra Pia, ktorý sa nám prihovára a pomáha nám v našom duchovnom i fyzickom živote. Zostaňte preto na tomto kanáli a dozviete sa viac o Pátrovi Piovi a o tom, čo pre vás môže urobiť jeho príhovor. Prihláste sa na odber tohto kanála a pošlite svoje modlitbové úmysly. Každý piatok máme svätú omšu slávenú za tento apoštolát a zahrnieme do nej vaše modlitbové úmysly. Môžete tak urobiť na odkaze pod týmto videom. Dnešný príbeh sa odohráva v roku Pána 1911 a v tomto čase je Páter Pio už jeden rok kňazom a presťahoval sa z rodného mesta Pietrelčina do mesta Venafro. Venafro je malé mestečko v provincii Isernia, stále ale v Taliansku. Je tam Páter Pio a sú tam aj niektorí ďalší mladí kňazi, ktorí spadajú pod duchovné vedenie otca Augustína van San Marka v Lamise. A v tomto čase mal Páter Pio silné záchvaty choroby, takže bol poslaný na lekárske vyšetrenia do mesta Neapol. Ale lekári, ktorí tam boli, boli len veľmi málo rozumeli tomu, čo sa vlastne s Pátrom Piom dialo. A jeho zdravotný stav bol taký zlý, že nemohol slúžiť omšu, no prijímal sväté príjmanie. Takže sväté príjmanie bolo jedinou obživou Pátra Pia počas týchto posledných 21 dní. A občas sa Páter Pio dostal do stavu extázy. A kým bol v stave extázy, viedol dlhé dialógy a diskusie s neviditeľnými ľuďmi v miestnosti. Diskutoval s Ježišom, so svojou najsvätejšou matkou Máriou a tiež so svojím anielom strážnym. A niekedy aj so svojím patrónom svojho rádu, so svätým Františkom z Assisi. A diabol si, samozrejme, nenechal uísť príležitosť skúšať veci pokaziť. A tiež sa Pátrovi Piovi objavil. Bol pritom aj Páter Augustíno a napísal, ako najlepšie vedel, aké boli skutočné slová, ktoré mal Páter Pio v týchto diskusiách počas extázy. A toto je opis otca Augustína, jednej konkrétnej extázy, ktorá sa odohrala 20. novembra roku Pána 1911, kedy má Páter Pio len 21 rokov a hovorí. Toto sú slová Pátra Pia. Boží aniel, môj aniel, ty sa o mňa nestaráš? Si stvorenie alebo sám Boh? Buď si tvor alebo tvorca. Si tvorca? Nie. To ukazuje, aký pôsobivý musí byť aniel, keď ho človek uvidí. A tak si stvorenie, pokračuje Páter Pio. Bože stvorenie a musíš dodržiavať zákony, musíš byť pri mne, či sa ti to páči alebo nie. A potom sa Páter Pio zasmeje. Vidíme ho teda schopného diskutovať s anielom, ale aj ako človeka, ktorý je takmer blízkym priateľom jeho aniela. Čo sa deje, na čom sa smeješ, hovorí Páter Pio anielovi. Povedz mi niečo, musíš mi povedať. Kto tu bol včera ráno? Páter Pio sa znova zasmeje. Musíš mi povedať, kto to bol? Bol to otec alebo predstavený? Povedz mi. Alebo to bola sekretárka? Hneď mi odpovedz. Snaží sa naliehať na svojho aniela strážneho. Pamätajte, že je to počas jeho extázy. Ak mi to neprezradíš, budem si musieť myslieť, že to bol jeden z týchto štyroch, ktorých som vymenoval. Znova sa Páter Pio zasmeje. Nechám ťa v pokoji, kým mi to nepovieš, vyhráža sa Páter Pio anielovi. Z iných videní vieme,
že Panna Mária sa usmieva napríklad z fatimských zjavení. Náš Pán sa usmieva a tu vidíme, že sa smejú aj naši anieli, anieli strážni. A potom Pater Pio pokračuje. Stále nie. Potom sa bude musieť opýtať Ježiša a potom ťa chytí. Vedie túto diskusiu, snaží sa prinútiť aniela strážneho, aby odpovedal na jeho obyčajnú otázku. Nebudem sa pýtať našej drahej mami, matky, ktorá sa na mňa tak milostivo pozerá. A potom Pater Pio dodáva. Je nahnevaná. Ježišu, nemám pravdu. Ona je nahnevaná. Hovorí o Ježišovej matke a potom hovorí. Usmiala sa. Takže vidíme, aký známy Pater Pio v skutočnosti je. Spôsob, akým to nosí, sa vás snaží prinútiť sa usmievať. A tak, mladý, aniel strážny, povedz mi, kto to bol. Neodpovedáš. Chcem to vedieť. Niečo som sa ťa pýtal a už dlho čakám. Ježišu, povedz mi to ty, prosím. A potom, v tomto bode, musíme predpokladať, že dostal nejakú odpoveď od svojho aniela strážneho, pretože Pater Pio hovorí. Trvalo ti dlho, kým si odpovedal môj synu. Prinútil si ma veľa rozprávať. Áno, áno, Pater Augustino. Veľmi dobré, anielu môj. Budeš ho musieť tiež ochrániť. Ježišu, povedz mi, prečo to dovoluješ? Páter Pio ďalej hovorí. Nepovieš mi to ty? Ty mi to povieš, ak sa znova neobjavíš. Nebude mi to vadiť. Ale ak sa znova objavíš, dostanem ťa. A naša drahá matka, obracie sa k Panne Márii, ktorá sa vždy nenápadne pozerá. Chcem ju vidieť tvárou v tvár. Musím sa jej pozrieť do tváre a dodáva. Usmieva sa. Všimnite si, ako dobre je Páter Pio známy týmto nebeským návštevníkom. Keď hovorí s Panou Máriou, hovorí s našim Pánom Ježišom Kristom a tiež s jeho vlastným anielom strážnym. Musíme si tiež uvedomiť, že toto sa stalo počas extázy a bolo to aj v čase, keď Páter Pio prechádzal dosť ťažkými záchvatmi choroby. Ešte jedna pripomienka na záver. Prihláste sa prosím na odber nášho kanála a kliknite tiež na zvonček. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo, e così sia. Si lodato Gesù e Maria, oggi e